Ideme? Idem. Vítam vás v našom regionálnom vysielaní. Je mi veľkou cťou, že dnes s našou kamerou navštívime najstaršiu obyvateľku. Pozor, opatrne, tu je kopček. Tak. Našu najstaršiu obyvateľku nášho regiónu, pani Máriu Trtáčkovú, ktorá sa dnes dožíva fantastického jubilea. Má 95 rokov a vyzerá úžasne. Ale to nie je všetko, vážení diváci. Jej syn sa dnes, opatrne, pán kameraman, lebo tu je lajno, tak, a jej syn má dnes tiež jubileum 75 rokov. O tom, že obidvaja fantasticky vyzerajú, sa presvedčíme už o chvíľu. A je tu pani Mária Trtáčková. My vás zdravíme. Krásny dobrý deň. Jaký si ty pekný redaktor, jak to krásne rúžové líčiska. My ideme naživo stále do nášho regiónu a pani Trtáčková má dnes 95 rokov a pozrite sa, ako fantasticky vyzerá. No však... No, to je Jožko. No, ako to robíte? Ale počúvajte, mladí. Takýmto, ak vy, čo tu na mňa sa okúňate, takýmto som ja sukne dvíhala ešte 2 roky dozadu. Joj. To je neuveriteľné. 95 rokov a tá vitalita. V čom je to tajomstvo? Prezraďte našim divákom. No normálne, ako ráno deci kozího moču, a potom kravským mlékem 3-krát poutierať a je fajn, joj. A váš syn Jožko má 75 rokov a tiež vraj fantasticky vyzerá. Uvidíme ho? Presne tak, toto robím a Jožkovi a pokožku má jak vy, jak rytku. Jožko! Jožko! Poď sa ukázať redaktorovi. No, to je fantastické. 75-ročný Jozef. V čom to spočíva? Tým spôsobom života na dedine? Alebo v čom je to tajomstvo, pani Trtáčková? Ale jaké tajomstvo, pán Redo, jaký ste vy zlatý. Normálne, ako každý deň to už robíme po všetky generácie, len v poslednej čase ja nemôžem, lebo ma lámka bolí. Tak normálne, tuto Jožko denne chodí spávať so sliepkama, no.